Ahojte, dnes si ukážeme drona, je to značka Potestik a je to Atom LT. Kúkam na to, lebo akože neviem, ale viem, samozrejme. Je to Atom LT, nie je to Atom 1, 2, 5, 8, ale je to LT, takže asi Light. A to Light asi, predpokladám, je hlavne v jeho kamere, nie je tam 4K, ale je tam 2,5K kamera. To sú nejaké veci, keby ste chceli vidieť, ale je to 249 gramový dron, takže je to taká tá A0, že potrebujete na to tú registráciu na tom neviem akom leteckom úrade alebo na čom. Ja som to tam už poslal, len ešte mi neposlali odpoveď, lebo som to trošku schomolil tam tie údaje, tak som to musel posielať ešte raz. Video už má napísanú, že 40 minút, ale myslím, že má nejakých 32-34 minút. Tam je to, že maximum 40. Keď na ňo dáte ten šport alebo niečo také, tak to pôjde dole. Je to ovládač, napája sa to na telefón, je tam displej. Zvláda to nejaký ten vietor, neviem či 10 metrov za sekundu alebo ako, ale to sa mi nezdá 10 metrov za sekundu, ale má to nejakú takú lepšiu proti vetru, čo som skúšal a dá sa s ním lietať, ale už sa kývka, že vlastne nechceš s ním lietať, takže si ho vlastne odložíš, ale to je asi u väčšiny dronov, teda pokiaľ nemáš nejakého extra raketového, ale keď ho máš, tak vlastne nepozeráš toto video. Takže áno, zvláda to aj vietor. Je tam proti, že Shake Vanish to volajú, to je akože vibrácia, že zvláda to vibrácie počas letu a obraz je stabilný. Tak akože je, ale k tomu si povieme za chvíľku, keď ho otvoríme. A teda 2,5K video. Takto, áno. Zozadu sú nejaké takéto údaje, kto by chcel. A kto by nechcel, tak nič. Otvoríme ho chalana. Ja som už teda otvoreného mal, aj sme nejaký ten letík urobili. Na hore hneď máte papiere. Je tam niečo z tohto, sa musí tuším aj nosiť so sebou, keď budete mať tú registráciu a oni vám pošlú to číslo, ktoré bude na vás napísané, keby sa niečo náhodou Bože chrán stalo, tak potrebujete mať nejaké tie pravidlá pri sebe, že ste boli poučení s tým, že ja neviem, nemáš natáčať ľudí, ktorí sú akože, dajme tomu na nejakej oslave alebo niečom inom. Dobre, takže tu sú nejaké papiere k tomu. Potom je to takto pekne celkom akože vypolstrované takouto peničkou. Samotný dron rozkladá sa teda najskôr predné packy a tak. Niekde by som k tomu tu mal mať aj takú, on je ako zatvorený v takom suchom zipse alebo čo, taký remeň na ňom, neviem kde ho mám. Ale je tam, bol tam. Dobre, vrtuľky, všetko, klasika, žiadny kryt tu nie je, takže už sme dokonca aj mali kolíziu so stromom u nás na dvore. Nálepky sú tam, tak som ho akože strašne akne polepil. A tu je vlastne to označenie, že 0 A0, tuto to máte. A tam máte aj svoje takéto výrobné číslo, podľa ktorého si to registrujete. Čo sa týka kamery, tak kamera je vlastne vpredu, áno Tomáš, je vpredu, ale ona, neviem či to bude dobre vidieť, ona sa nevie otáčať. Takže elektrická stabilizácia tam je, alebo elektronická a keď ideš dopredu, že letíš, tak je to všetko v poriadku, ale keď si na mieste, alebo aj nemusíš byť na mieste, ale dáš s dronom taký ten priamo do boku, do strany, tak sa natočí aj kamera. Takže, keď budeš natáčať, nech ho do strany. Prečo nemôžem ísť do strany? No môžeš, ale nebudeš sa ti ľúbiť video. Dobre, v každom prípade stabilizácia tam je, funguje. Sú tam 3 mody. Je tam taký ten športový režim, tam je to nejakých 50 za hodinu, potom tam je normálny režim, to myslím, že ide ale nejakou 30 za hodinu, neviem presne. A je tam ten filmový režim, že vtedy ide myslím, neviem či 6 alebo 10 alebo 16, ako ide pomaly a môžete si natáčať také tie cinema vecičky nad
skalami, nad dedinami, nad mestom, alebo niekde tam, kde sa dá lietať, lebo nie všade sa dá lietať. Potom si môžeme potom povedať. Čo sa týka toho drona, tak toto neviem čo je, či akože má nejaký snímač dopredu, lebo do toho stromu narazil akože bez toho, aby niečo so sebou urobil. Tuto máte tlačítko vlastne a ukazuje tú batériu. Aj nám pekne po čínsky zapípal, alebo po jakom. Dobre. Vypni sa, áno, vypni sa. Vzadu je dioda, ktorá vám ukazuje, že či je spárovaný, odpárovaný, letí, neletí, alebo predletí, takže tak. Tuto vzadu je baterka, na ktorú vlastne nepotrebujete nabíjačku. Neviem, jak sú ostatné drony, nemám iného drona, takže hovorím tak, jak budem vidieť v tomto, dobre? Čo je super za mňa, tak je, že má USB-C priamo, takže nepotrebujem žiadnu nabíjačku. A potom tam je takéto vnútro, taková tá žiť. Vnútri v puzdre na baterku samozrejme nie je nič, aj keď nie je to úplne samozrejme. Tuto, vzadu, tuto, kde ukazuje tento prst, tu sa kúkaj, nie tento, ten ťa mal iba zmiasť. Tuto nechytil som, ale akože nechcel som ju vystreliť. Je vstup na microSD kartu. My tam máme 16 gigovú. Nemusíš ju tam mať, môžeš lietať bez nej, ale nemôžeš nahrávať ani fotiť, keď ju tam nemáš. Dobre hráš, kamarát, neboj, dobre hráš. Dobre, takže musíš tam mať nejakú SD kartu, stačí ti tam aj malá, lebo je tam 2,5 na 30 snímok, čo je nejakých, čo to je, 2000, jak to oni nazývajú? 2560 x 1440. Nebudem vám ukazovať, ako vypadá asi ten obraz, neviem, možno som sa rozhodol, čo už vidíte vy na obraze, že áno, že rozhodol som sa, že áno, tak možno to tam už vidíte, ale zatiaľ to neplánujem dať do videa, ako vypadá ten obraz. A ten obraz si môžete dať vlastne v aplikácii v telefóne na to 2,5 alebo Full HD. A obidva sú na 30 snímok, čo neviem prečo vlastne je to Full HD na 30 snímok, ale tak nerobil som ho. A obidva obrazy mi vypadajú rovnako, ako to 2,5, ak je to podľa niekoho 2,5, tak asi by som mu odporúčil nejakého očného, ale není. Ako, tvári sa to tak v počítači a v týchto veciach, akože keď si dáte že podrobnosti, ale obraz nie je taký ostrý, no, až by som to tak mohol povedať. Čo sa týka toho natáčania, tak akože v pohode, za mňa, za tých pár korún, čo si kúpite tohto drona, zalietate si ako s normálnym dronom, nehovorím DJI za 600-700, dobre, možno niečo ako, ja neviem, Mini 2 alebo niečo také, čo bolo kedysi, takže to bude perfektné. Dokonca tento stál nejakých 130 € a za mňa spokojnosť. Batérie sa dajú dokúpiť, tá stojí nejakých 45 do 50 €, viem, že stojí teraz, takže super, akurát potrebujem to čísielko, ktoré si potom nalepím sem, keby som náhodou lietal niekde a prišli by ma skontrolovať. No. Ďalej tu na tom dronovi vlastne nie je nič iné. Čo sa týka toho plastu, tak je taký vrúbkovaný, taký, niečo na ňom je jednoducho taký drsný, nie je úplne hladký. Je to plastiačik jak blázen, ale to sú asi všetky drony, alebo teda v týchto kategóriách. A tá biela vypadá lacno. On by ani nevypadal tak zle. Tak to vypadá. On by ani nevypadal tak akože zle, ale tá biela farba to trošku ničí. A tá kamera vpredu, že nemá to nakláňanie, keď ide do boku. No, to ma jedine asi mrzí, ináč je super. Takže ideme ďalej. Zložíme ho chalana a medzi tým potom môžem porozmýšľať, kde mám ten strap na to. On vlastne takto, jak je, tak to je, tak cez neho má ísť taký opasok. A ten tu nemám, ne? Potom tu máme taký ten nabíjací kablik USB-C, USB-A, klasika, to je na batériu, na nabíjanie, ale tak akože máš doma, vieš, adapter, tak asi máš doma aj USB-C kablik v tejto dobe už. A tuto niekde v týchto končinách je
kablík, ktorý sa napája do ovládača a do telefónu. Obidva sú USB-C. A potom je tu taký, kto má iPhone, sú aj taký, no, nekúkaj, aj ty ho možno máš, tak tam je ten Lightning, alebo čo to je? Aj keď novšie vlastne iPhony majú už USB-C, takže vlastne to je jedno. Tak. Keď máš starší iPhone, tak môžeš to mať. No a potom je tu ten samotný ovládač. Vypadá takto nejako. Anténky. A tu dole sú také tie nožičky na pačky. Nožičky na pačky. Pane gurmán. No. Ovláda sa to, ako keby ste hrali nejakú videohru, môžete tam zvoliť viacej tých modov. Ono sú tam dva typy ovládaní, sú tam, nie je tam nič viac. Vlastne chytíš, tuto dáš ten kablík, tento, takto si ho sem, takto si ho sem dáš a druhú stranu si podsunieš vlastne do ovládača a jak tam napojíš telefón, tak tam telefón zasunieš a môžeš bušiť. Ja by som to možno mohol ukázať, moment. Ja vám to ukážem na telefóne, zapojíme na to jeden, čo máme doma. Vlastne takto si ho dáš dovnútra, zasunieš a potom takto nejako to vypadá. Jak PSP portál. Takže vlastne by som si mal kúpiť asi aj portál. Takže takto to vypadá. Tá aplikácia je fajn, je prehľadná, vidíš tam, jak si ďaleko, jak ide rýchlo dron, aké máš nastavenie obrazu, či fotíš, či kameruješ a také tie veci. Čo sa týka, keď chceš kamerovať alebo natáčať, tak tu máš tlačítko na fotky. Stlačíš raz, dron sa prepne do takého modu, do toho foto a potom keď stlačíš, tak odfotíš. Na opačnej strane červená bodka je červená, aj keď vlastne ty ho nevidíš, lebo áno, ale je tam bodka, takže keby si chcel, tak sa takto pozrieš a vidíš tam tú bodku. Takže stlačíš, on sa dá zase do takého modu, do toho kamerového. Tlačíš a natáčaš. Pecka, čo? No, je to takéto tlačítko na spustenie, takže tuto vidíš zase batériu ovládača. Ovládač vydrží oveľa dlhšie samozrejme než dron, lebo toto nelieta. Toto poletí iba keď dron nedoletí tam, kde má. Čo sa týka drona, keby náhodou, že baterka sa mu míňa, tak v aplikácii sa dá nadstaviť, že či má poletovať, nie, že sa vráti. Takže vlastne on vie, kde odlieta, tak sa tam vráti. Nie, nevráti sa akože úplne na ten centimeter, ale ako plus minus. Dobre, kosinus nejaký ten pol metra možno, neviem. Nám sa vrátil celkom v pohode. Keď pôjdeš napríklad, ja som ho skúšal z balkóna a máme striežku na balkóne a keď ho dáš z balkóna odletieť a rovno akože spod striežky preč, tak keď ho dáš vrátiť, tak on si nepamätá to, že letel pod nejakou striežkou, takže na to bacha, až máte niečo nad sebou. On bude vedieť, že v nejakej hladine letel, dajme tomu, že si ho mal na 120 metrov, čo je jeho maximum, lebo to je A0, tak pôjde na tých 120 metrov a v tej sa bude nejako vrácať. Možno 90, ja neviem, ale tak akože vo výške a potom z tej výšky pristáva. Dobre? Takže keď máte nad sebou strom, konáre, alebo ja neviem koho asi ani nie, ale skôr čo, tak na to bacha. Potom je tu koliesko a s tým si robíte vlastne náklon tej kamery. Vieš, že môžeš tú kameru natočiť dole a točiť tak, nedá sa preklopiť, lebo vlastne ona nemá ani takéto to rotovanie do strán, takže nemá ani preklopenie, jak DJI 4 napríklad, alebo 5 to má myslím mini. Takže tak, to je asi všetko z tohto. Čo sa týka materiálu, tak je to ten istý materiál. A antény, keď náhodou, že letíš, ja tu ten LED nebudem asi moc ukazovať, lebo ako kamera, čo ma natáča, je vlastne tá istá kamera, čo používam na to. Tak keď letíš, tak čo? Takže ešte raz, keď letíš a dron začne strácať signál, on doletí do 4 km, že vraj. Nepoviem ti, jak ďaleko som bol, lebo nemám ešte všetko vysporiadané. Keď
keď letíš a buď asi moc ďaleko, tak on ti ukáže, že aby si antenkami išiel na ňo, teda na ňo smeroval. Vieš, že nemal by si ich mať takto nejako, lebo takto asi neovládame, že? Máme nejakú tú pozíciu v rukách, no takže si to môžeš normálne naklopiť, ako uznáš. Točiť sa to asi moc nedá, no a dá sa to aj točiť, a to na čo by som robil. Môže to aj prekryžiť, keď je slabý signál, asi neviem. Ale v každom prípade dron ťa upozorní, keď je slabý signál. Keď stráči GPS-ku, tak si môžeš nastaviť, či chceš, aby levitoval. Nie takto moc rýchlo, on bude akože stáť na mieste. Letí pekne na mieste. Že či chceš teda, aby levitoval, alebo aby pristal priamo tam, kde je, čo je to nebezpečné, lebo keď budeš niekde nad jazerom natáčať a on stráti signál, tak ti pristane do tej vody, mu to je jedno. On nemá tuto vlastne žiadne snímače, on nevie, kde pristáva, ani jak to je ďaleko, on iba vie, že je vlastne vo výške a jemu je jedno, či je nad panelákom, čo má 30 metrov a on ti na ňo pristane, alebo pôjde na zem, alebo pod zem, alebo ja neviem, jak by som ti to povedal. Takže môžeš si nastaviť pri strate signálu, aby levitoval, aby pristál, alebo aby sa vrátil domov. Nie k tebe domov, ja neviem, keď budeš niekde odlietať, tak pre ňo je domov tam, kde vzlietol. Dobre, takže na to odletové miesto. No, tuto sú potom nejaké také parametre gamepadu, alebo čo to je, neviem, ako to nazvať pre ovládača, keď chceš. A ešte, čo by som povedal, čo som neskúšal vlastne, tak ten dron by mal vedieť lietať aj vlastne aj samostatne. Čo nebudem teraz skúšať, zase až taký som není. Bez ovládača, teda bez telefónu. Že teraz by sa mal vlastne napárovať a môžeš ho ovládať normálne tuto s ním poletovať, ale nie som úplne taký šialený, že by som to vyskúšal. Ten dron má vzletovú výšku, keď ho dáš na zem. Myslím, že ale 1,20 m musí byť minimálne nad ním, teda nad zemou. Do tej výšky vzlietne a potom už rob si čo chceš a dej sa čo chceš, aj čo nechceš. No. Keď chceš, aby som, ako toto video je také random, dobre, takže vezmi si z toho, čo uznáš za vhodné a keď tak si to pretoč, lebo miešam 5 cez 9 zrejme, takže čo sa týka tých videí a fotiek, tie fotky sú nie moc kvalitné, ale zase na tú cenu, za mňa ako, že je to v poriadku, ale keď to chceš dať do telefónu si alebo do počítača, tak je lepšie použiť akože kartu, SIM kartu, zase SIM karta, kto pozerá moje videá, SD kartu a dať si to napriamo do počítača, lebo vtedy sa dáva celá tá kvalita toho videa a keď si to dáš, aby ti to dron preniesol sám cez nejaký ten, ja neviem čo tam je, aká Wi-Fi alebo niečo také to nebude asi Wi-Fi alebo neviem, možno je, tak keď to dáš od neho, tak to video, čo malo byť 2,5K, povedzme, že Full HD, dajme tomu, tak ti ho preniesie iba v SD nejakých 576, niečo ako DVD kvalita, alebo nejak tak. Čo sa týka tých ďalších vecičiek, čo boli k tomu, a že aby ti pri náraze ľúto nebolo, tak sú tam skrutky a šrobení a potom sú tam vrtuľky. Vrtuľky sa dajú kúpiť aj na AliExpresse, neviem, či stoja nejakých 10 €, možno 12, možno 8, takže dajme, že 10. My sme už minuli, lebo vlastne sme leteli a slívka nám vyrastla pred dronom a tie vrtuľky máš vlastne označené. Každá má označenie, či vlastne ju máš dať napravo, naľavo, asi aj dopredu, dozadu, neviem, to som si už není istý, asi iba napravo, naľavo. Takže na nejakú tú škodnú tam máš, keď niečo nájdeš, že ti vyrastie pred dronom. Čo sa týka toho letu, tak ovládateľnosť je za mňa akože super. Je to môj prvý dron, možno jediný, akého budem kedy mať, neviem. Možno sa niekedy odvážim alebo odhodlám kúpiť iného, keby Max to niekedy chcel. Zatiaľ máme tohoto, donesol ho Ježiško. Áno, Ježiško donesol. Sponzor programu. A tak no, to je asi všetko. Skúsim ešte nastrihať, ako vypadá aplikácia, čo to robí, čo to nerobí. Za mňa ten dron má doletieť 4 km, letel som, povedzme, skúšal som ho
a bolo to možno kilometr aj niečo to bolo, neviem, tak už pýta signál, že už stačí, že stráca sa, potom to doladíš tými antenkami a asi môžeš letieť ďalej. Problém je iba v tom, že keď letíš nad elektrickými stĺpmi, nad mestom, kde je strašne veľa všelijakých rôznych ruchov, signálov, že akože Wi-Fi 5, 6, 7, 12, Bluetoothy od jednotky po 8 pomaly, tak to robí problémy. Nejaké tie radiosignály možno tiež, neviem, keďže rádio je vlastne všade, takže to asi nie. Neviem, aké vlny to chytá všetky, ale robí to problém a najhoršie sú podľa mňa elektrické vedenia. A tak, zalietaj si 4 km, nech s ním pôjdeš na 2 km, všetko si môžeš nastaviť v aplikácii, či chceš letieť, či chceš mať maximum 500 metrov, kilometr, 2 km, 4 km, výšku si môžeš nastaviť, či chceš letieť do maximálnej, čo je 120 metrov, alebo nižšiu hladinu chceš držať, dajme tomu 70 metrov, nadstav si to úplne ako chceš. Video sa dá nastaviť teda iba 2,5 a Full HD a fotky sa dajú robiť iba v JPEGu, nie sú tam RAWy. Asi pri tejto triede drona tí ľudia by asi aj tak RAW nepoužívali. Ja používam málo RAW aj na zrkadlovke, nie ešte na dronovi. Čakáme vlastne na to číslo, aby sme si mohli zalietať a letieť môže do minus 10 stupňov. Keď ho pustíš a je minus 2 stupne, tak ten športový režim ťa obmedzí, napíše ti to, že baterka je studená alebo telo. Na začiatku môžeš, ale ak budeš, dajme tomu 5 minút lietať, tak ten športový režim sa ti sami zdá, že nepustí. Neviem, 5 minút, 7 minút, dobre, zase nechytaj ma za slovičko, ale nespustí sa ti potom, keď je moc studený dronko, baterka. Batéria. No, to je všetko za mňa, už som si na nič nespomenul a kto chcete ďalšie takéto videá silno amatérske, nech sa páči, odber, zvonček a like. Ďakujem, že ste pozerali, ahojte.